Vítajte v podcaste Knižné poklady. Ja som Alica a dnes to bude o napínavom hľadaní nových stôp a odvážnych teóriách slečny Butterworthovej. V predchádzajúcich kapitolách sa slečna Butterworthová zamýšľa nad Howardovou výpoveďou a nedokáže sa rozhodnúť, či je vinný alebo nie. Jej logika a intuícia ju vedú odlišnými smermi, no postupne vylučuje verziu nehody či samovraždy a zostáva pri presvedčení, že išlo o vraždu, hoci nie nutne spáchanú Howardom. V rozhovore s detektívom Griceom trvá na tom, že Howard by konal inak, keby chcel svoju ženu úmyselne zabiť a medzi nimi vzniká napätie i vyhlásenie o konkurencii. Nasleduje verdikt poroty. Vraždu spáchal neznámy páchateľ, čo Améliu Butterworthovú poteší. Ale čoskoro prichádza správa, že Howarda zatkli. Sestry Van Burnhamové ju v panike vyhľadajú a požiadajú ju o pomoc. Tá ich zapojí do plánu mlčania, preskúma znova dom a odhalí, že tajomné hodiny fungujú, čo je dôležitá stopa. Napokon objaví aj vankúšik na ihli s odtrhnutou stuhou, ktorý zanechal podozrivý otlačok na posteli a tuší, že je na stope nového dôležitého odhalenia. 19. kapitola. Výrazný krok vpred. Cítila som, že som sa posunula ďalej. Bol to malý krok, bez pochyby, ale predsa len krok. Nemohla som sa však pri ňom zastaviť ani z neho vyvodiť závery bez ďalších faktov, ktoré by ma usmernili. Pani Bopertová mi ich mohla poskytnúť, aspoň som si to myslela. Preto som sa rozhodla navštíviť pani Bopertovú. Nevedela som, či pán Grice nepovažoval za najlepšie dohliadať na moje kroky, ale keďže by to bolo preňho typické, spravila som najprv pár zdvorilostných návštev, než som sa vydala smerom na východ. Adresu pani Bopertovej som si zistila ešte pred odchodom z domu, no nešla som priamo do nájomného domu, kde bývala. Namiesto toho som vystúpila pri malom obchode so zmiešaným tovarom, ktorý som zbadala v susedstve. Bol to zvláštny obchod. Nikdy som na takom malom priestore nevidela toľko a takú rozmanitosť vecí. Nezdržiavala som sa však obzeraním, ale hneď som pristúpila k žene, ktorú som uvidela opretú o pult. Poznáte pani Bopertovú, ktorá býva v dome číslo 803? Spýtala som sa. Jej pohľad bol prirýchly a príliš podozrievavý na to, aby to mohla poprieť, ale práve sa o to chcela pokúsiť, keď som ju prerušila. Veľmi rada by som sa s pani Bopertovou porozprávala, ale nie u nej doma. Dobre zaplatím tomu, kto mi zariadi aspoň 5 minút rozhovoru s ňou na takom mieste, povedzme, ako je to, čo vidím za sklenými dverami na konci tohto obchodu. Žena vyľakaná takou nečakanou ponukou ustúpila o krok a už chcela pokrútiť hlavou, keď som položila na pult. Mám prezradiť koľko? Áno, veď to neboli zbytočne vyhodené peniaze. $5. Len čo ju zazrela, vyhrkla od radosti. To je pre mňa? Vykríkla. Ako odpoveď som jej bankovku posunula bližšie, ale skôr než ju stihla uchopiť, rázne som dodala. Pani Bopertová sa nesmie dozvedieť, že ju tu niekto čaká, inak nepríde. Nemám voči nej nejaký zlý úmysel. Chcem jej len dobre, ale je to bojazlivá žena a... To viem, že je bojazlivá. Skočila mi do reči horlivo. A má na to dôvod. Raz ju v noci vyrušujú policajti, inokedy ju naivne vyzerajúce dievčatá a chlapci ťahajú bokom, aby im porozprávala, čo videla v tom veľkom dome, kde sa stala vražda. Tak sa už bojí aj vlastného tieňa, že ju po zotmení sotva dostanete von. Ale myslím, že ju sem priviesť dokážem. A ak jej nechcete ublížiť, tak madam... Jej prsty už hladili bankovku a uchvátená tým dotykom zabudla vetu dokončiť. Je tam vzadu v izbe niekto? Spýtala som sa, aby som ju opäť správne usmernila. Nie, madam, vôbec nikto. Som chudobná vdova a nie som zvyknutá na takú spoločnosť, ako ste vy. Ale ak si sadnete, trochu sa upravím a hneď vám sem pani Bopertovú privediem. A zavolajúc na akúsi Suzy, aby sa postarala o obchod, zamierila k spomínaným skleneným dverám.
Uľavilo sa mi, že všetko ide tak hladko a odhodlaná dostať za svoje peniaze od pani Bopertovej čo najviac som ženu nasledovala do najpreplnenejšej izby, akú som kedy videla. Obchod bol v porovnaní s ňou prázdny. Tam sa dalo pohybovať bez toho, aby ste do niečoho narazili. Tu vôbec nie. Na stenách stáli stoly a tam, kde neboli stoly, boli stoličky. Oproti mne sa na okennom parapete tiesnili kvitnúce rastliny, po pravej strane zas bol krb a na Rímse nespočetné drobnosti, ktoré zrejme strávili dlhé a márne čakanie na policiách v obchode, kým ich sem preniesli. Zatiaľ, čo som ich obzerala a čudovala sa, ako málo prachu na nich vidno, žena zmizla za kôpkou škatúľ, ktoré sa do obchodu určite nezmestili. Šla už po pani Bopertovú, alebo len odišla do inej izby ukryť tie nečakane nadobudnuté peniaze. Nenechala ma dlho v neistote, lebo o chvíľu sa vrátila s čepcom ozdobeným kvetmi na uhladených šedivých vlasoch. Premenilo ju to na postavu zároveň samolúbu i smiešnú. Takže keby som nemala nervy z ocele, určite by som nedokázala potlačiť smiech. Okrem toho si nasadila aj svoj spoločenský výraz a pri tých úsmevoch, ktorými ma zahrnula a pri jej úplnej spokojnosti so svojím výzorom mi dalo veľa námahy udržať rozhovor pri veci. Napokon si predsa len všimla moju vážnosť a uvedomila si svoju úlohu. Povedala, že pani Bopertová nikdy neodmietne šálku čaju a ponúkla sa, že jej pošle pozvanie na večeru. Keďže sa mi to pozdávalo, prikývla som, na čo naklonila hlavu nabok a šepkavo sa spýtala. A zaplatíte ten čaj, madam? Rozhorčene som vykríkla. Nie! Čo ju evidentne prekvapilo. Hneď zmenila tón a dodala, že to nevadí, čaju má dosť a koláčiky aj sušienky sa nájdu v obchode. Odpovedala som len pohľadom, ktorý ju tak vyľakal, že pri prestieraní stola takmer pustila riad z rúk. Ona tak nerada hovorí o tej vražde, že pre ňu bude vyslobodením posedieť si v dobrej spoločnosti, bez zvedavých susedov. Mám vám pripraviť stoličku, madam? Odmietla som tú poctu a povedala, že zostanem sedieť tam, kde som. A dodala som, keď som videla, že sa už chystá odísť. Nech vojde priamo dnu. Bude v strede miestnosti skôr, než si ma všimne. To bude dobré pre ňu aj pre mňa. Keď ma už raz uvidí, nezľakne sa. Ale nesmiete počúvať pri dverách. Povedala som to s veľkou prísnosťou, lebo som si všimla, ako ju zožiera zvedavosť. Keď som to dopovedala, rozhodne som ju rukou poslala preč. Nepáčilo sa jej to, ale spomienka na $5 ju rýchlo utešila. Posledný raz skontrolovala stôl, ktorý nevyzeral vôbec zle prestretý a vytratila sa. Zostala som sama a mohla som si obzrieť tucty fotografií na stenách. Boli také otrasné a ich rozmiestnenie tak dráždilo môj zmysel pre poriadok, ktorý je u mňa veľmi vyvinutý, že som napokon zatvorila oči a začala si usporadúvať myšlienky. No, nestihla som zájsť ďaleko. V obchode sa ozvali kroky a v zápätí sa otvorili dvere. Dnu vbehla pani Bopertová s tvárou červenou ako rozkvitnutá pivónia. Zastavila sa, keď ma zbadala a vyjavene na mňa hľadela. Ale veď to je tá dáma. Ticho, zavrite dvere, musím vám povedať niečo dôležité. Ach, začala, vyzerajúc, že by sa najradšej vytratila, ale bola som rýchlejšia. Sama som dvere zatvorila a chytiac ju za ruku, posadila som ju do kúta. Neukazujete veľa vďaky, poznamenala som. Nevedela som síce, za čo by mi mala byť vďačná, ale pri našom prvom rozhovore dala jasne najavo, že ma považuje za niekoho, kto jej preukázal službu. Rozhodla som sa to využiť, aby som získala jej dôveru. Viem, madam, ale keby ste videli, ako ma prenasledujú, madam. Stále len o tej vražde. O ničom inom, stále len o tej vražde. A práve, aby som unikla tým rečiam, prišla som sem, madam, a teraz vás tu vidím a vy budete hovoriť tiež o tej vražde. Inak by ste predsa neboli na takomto mieste, madam.
A čo ak aj budem o nej hovoriť? Viete, že som vaša priateľka. Inak by som vám predsa neurobila tú službu v to ráno, keď sme našli telo toho úbohého dievčaťa. Viem, madam, a som vám za to vďačná, ale nikdy som tomu nerozumela, madam. Bolo to preto, aby ste ma ochránili pred obvineniami zlomyselných policajtov? Alebo ste si to vy, aj ten gentleman, jednoducho len tak vymysleli? Počula som totiž, čo hovoril pri vyšetrovaní a tak mi to poplietlo hlavu, že sama už neviem, na čom som. Čo som povedala ja a čo povedal on? Čo tým tá úbohá žena myslela? Neodvážila som sa priznať nevedomosť, iba som pokrútila hlavou. Nech už nás k tomu viedlo čokoľvek. Podstatné je, že sme pomohli vám. A pomohli sme, nie? Policajti vás nikdy nespájali s tou vraždou však? Nie, madam, nie, madam. Keď taká vážená dáma ako vy povedala, že videla mladú dámu vojsť do domu uprostred noci, ako by vám mohli neveriť. Nikdy sa ma nepýtali, či viem niečo iné. Nie, zopakovala som takmer onemená vlastným úspechom, ale nedala som na sebe znať ani náznak spokojnosti. Ani som nechcela, aby sa vás pýtali. Ste slušná žena, pani Bopertová, a nemali by vás obťažovať. Ďakujem, madam, ale ako ste vedeli, že vošla do domu skôr, než som odišla? Videli ste ju? Nenávidím lož rovnako ako jed, ale musela som vynaložiť všetku kresťanskú trpezlivosť, aby som v tej chvíli nezaklamala. Nie, povedala som. Nevidela som ju, ale nie vždy potrebujem použiť oči, aby som vedela, čo sa deje v domoch mojich susedov. A to bola pravda, hoci nie je veľmi príjemná na priznanie. Ach, madam, vy ste ale bystrá. Kiež by som mala aspoň trochu rozumu ako vy. Lenže všetok mal môj muž. On bol ten šikovný. Ach, čo to? Len doza na čaj, zhodila som ju lakťom. Ako ja už nadskočím pri každom zvuku, bojím sa vlastného tieňa, odkedy som videla to úbohé telo pod tou kopou riadu. Ani sa vám nečudujem. Musela to na seba zvaliť sama, nemyslíte, madam? Nik tam predsa nešiel, aby ju zavraždil. Ale ako to, že mala na sebe tie šaty? Keď som ju vpustila, bola oblečená celkom inak. Ja hovorím, je to celé zmetok, madam, a iba naozaj bystrý muž to dokáže vysvetliť. Alebo bystrá žena, pomyslela som si. Nespravila som chybu, madam, to ma trápi najviac. Prosila tak naliehavo, aby som ju vpustila, že som jej nedokázala zabuchnúť dvere pred nosom. Navyše sa predstavila ako Van Burnemová. To bola nová informácia. Potlačila som prekvapenie a poznamenala. Ak vás sama požiadala, aby ste ju pustili dnu, ťažko ste jej to mohli odoprieť. Prišla ráno alebo až popoludní. Neviete to, madam? Myslela som, že viete všetko podľa toho, ako ste hovorili. Nebola som nerozvážna. Nezvládala som už jej vypočúvanie. Pohľadom som ju premerala prísnejšie než kedykoľvek predtým a menej priateľským tónom som povedala. Nik nevie o tom viac ako ja. Len presne neviem, v ktorú hodinu tá dáma prišla do domu. Ale ak mi to nechcete povedať, nebudem naliehať. Ale madam, pokorne namietla, veď ja vám chcem povedať všetko. Prišla popoludní, keď som práve drhla podlahu v suteréne. A vošla cez dvere v suteréne? Áno, madam. A poprosila, aby ste ju vpustili? Áno, madam. Mladá pani Van Burnemová? Áno, madam. Oblečená v hodvábnych čierno-bielých károvaných šatách a s klobúkom pokrytým kvetmi? Áno, madam, alebo niečo podobné. Pamätám si len to, že to bolo veľmi nápadné a že jej to pristalo. A prečo prišla k suterénovým dverám taká dáma, oblečená ako ona? Pretože vedela, že hlavné dvere otvoriť nemôžem, nemala som kľúč. Ach, ako krásne rozprávala madam a vôbec sa ku mne nesprávala povýšene. Presvedčila ma, aby som ju nechala v dome. A keď som jej povedala, že sa o chvíľu zotmie a že som hore v izbách nič nepripravila,
len sa zasmiala a povedala, že jej to neprekáža, že sa tmy nebojí a že jej nevadí zostať sama v tom veľkom dome celú noc, lebo má so sebou knihu. Povedali ste niečo, madam? Nie, pokračujte, mala so sebou knihu, ktorú môže čítať, kým ju neprepadne spánok. Nikdy mi ani len nenapadlo, že by sa jej mohlo niečo stať. Samozrejme, prečo by aj? Takže ste ju pustili do domu a nechali ju tam, keď ste odchádzali? Nuž, nečudujem sa, že vás to šokovalo, keď ste ju na druhý deň ráno našli mŕtvu na podlahe. Hrozné, madam. Bála som sa, že to hodia na mňa. Ale ja som jej nič neurobila, len som ju nechala v dome. Myslíte, že mi niečo spravia, keď sa to dozvedia? Nie, povedala som, snažiac sa chápať obavy tejto jednoduchej ženy. Takéto veci sa netrestajú. Škoda, dodala som sama pre seba. Ako by ste mohli vedieť, že na ňu pred svitaním spadne kus nábytku. Zamkli ste ju, keď ste odchádzali? Áno, madam, sama mi to povedala. Takže bola uväznená. Zaskočená záhadnosťou celej veci som onemela tak, že na mňa začala prekvapene pozerať. Pochopila som, že musím pokračovať vo vypytovaní. Aký dôvod uviedla, že chce zostať v dome celú noc? Aký dôvod, madam? Neviem, čo si hovorila, že tam musí byť, keď sa pán Van Burnham vráti domov. Nerozumela som tomu a ani som sa nesnažila. Mala som dosť starostí s tým, či bude mať čo jesť. A čo mala so sebou? Neviem, madam. Povedala, že niečo má, ale ja som to nevidela. Možno ste to nevideli pre peniaze, ktoré vám dala. Určite vám nejaké dala však? Och, nie veľa, madam, nie veľa. A ani by som si nevzala ani cent, keby ju to nebolo tak potešilo, že mi niečo mohla dať. Taká pekná, peknúčka. Pravá dáma, nech si o nej hovorí každý, čo chce. A robila na vás dojem, že je šťastná? Hovorili ste, že vyzerala spokojná, veselá a pekná. Ach áno, madam, ona vôbec netušila, čo ju čaká. Dokonca som ju počula spievať, keď už bola hore. Želala som si, aby moje uši boli vtedy vnímavejšie. Možno by som ju bola počula spievať aj ja, ale múry medzi mojím domom a domom Van Burnhamovcov sú veľmi hrubé, ako som sa už neraz presvedčila. Takže išla hore ešte, kým ste boli v dome? Samozrejme, madam, čo by robila v kuchyni? A už ste ju potom nevideli? Nie, madam, ale počula som ju chodiť. Myslíte v salónoch? Áno, madam, v salónoch. A sama ste hore nešla? Nie, madam, mala som dosť práce dolu. Nešli ste hore ani keď ste odchádzali? Nie, madam, nechcela som. Kedy ste odišli? O 5:00, madam. Vždy odchádzam o 5:00. Ako ste vedeli, že je 5? Kuchynské hodiny mi to napovedali. Natiahla som ich, madam, a nastavila, keď som o 12:00 počula zvuk sirén. To boli jediné hodiny, ktoré ste natiahli? Jediné hodiny? Myslíte, že by som chodila po dome a naťahovala ešte aj iné? Na jej tvári sa objavilo také prekvapenie a tak úprimne sa mi pozrela do očí, že som bola presvedčená, že hovorí pravdu. Potešilo ma to, neviem prečo, a venovala som jej prvý úsmev. Ten ju očividne dojal, jej tvár zmekla a chvíľu na mňa hladila s nádejou, kým nepovedala. Nemyslíte si o mne nič zlé, však, madam. No mne v tej chvíli zišla na myšlienka, pre ktorú som jej otázku takmer nevnímala. Ona si natiahla hodiny v kuchyni pre vlastnú potrebu. Prečo by si teda mladá dáma hore takisto nemohla natiahnuť hodiny v salóne pre vlastnú potrebu? Unesená touto myšlienkou som sa spýtala. Tá mladá dáma mala hodinky však? Otázka však prešla bez povšimnutia. Pani Bopertová bola ponorená do vlastných úvah rovnako ako ja. Nenosila mladá pani Van Burnhamová hodinky? Zopakovala som. Pani Bopertová zostala bez výrazu.
Pobúrená jej nevšímavosťou som ju prudko chytila za rameno a dôrazne vyhrkla. Na čo myslíte? Prečo neodpovedáte? Okamžite sa spamätala. Ach, prepáčte, madam, rozmýšľala som, či nemyslíte tie hodiny v salóne. Upokojila som sa, zatvárila sa prísne, aby som zakryla svoj rastúci záujem a ostro som zvolala. Samozrejme, že myslím hodiny v salóne. Natiahli ste ich? Och nie, na tie hodiny by som nesiahla. Brala som ich ako niečo vzácne, skoro ako keby boli zo zlata alebo zo striebra. Ach, keby som bola inej povahy a keby som nebola vychovaná v prísnych spoločenských pravidlách, možno by som v tej chvíli prejavila radosť tak, že by tá prostá žena nemeckého pôvodu od prekvapenia vyskočila. Takto som sedela bez pohnutia a dokonca som sa tvárila, že som jej slová ani nezachytila. Keď sa po minúte ticha odvážila opäť prehovoriť, povedala. Možno sa cítila osamelo, madam, a týkanie hodín vie byť dobrou spoločnosťou. Áno, odpovedala som tentoraz živšie, až nadskočila, ako by som ju udrela. Uhádli ste, pani Bopertová, a ste omnoho bystrejšia žena, než som si myslela. Ale kedy tie hodiny natiahla? O 5:00, madam, tesne predtým, než som odišla. Ach, a vedela, že odchádzate? Myslím, že áno, madam, lebo ešte predtým, ako som si nasadila čepiec, som zavolala hore, že je 5 hodín a že idem. Aha, a odpovedala vám? Áno, madam. Počula som ju v chodbe a potom jej hlas. Spýtala sa, či je naozaj 5. A ja som jej povedala, že áno, lebo som na obed nastavila kuchynské hodiny. Viac už nepovedala, ale hneď na to som začula, ako salónne hodiny začali odbíjať. Ach, pomyslela som si, čo všetko sa dá dozvedieť aj od najhlúpejšieho a najmenej ochotného svedka trpezlivosťou a rozumnými otázkami. Bolo jasné, že salónne hodiny natiahla a správne nastavila ešte pred odchodom pani Bopertovej samotná mladá žena. Keď potom spadli, ukazovali presný čas. Znamenalo to, že vieme, kedy sa police zrútili, a to bola kľúčová informácia. Bola som taká spokojná, že som žene venovala ďalší úsmev. Okamžite vykríkla. Ale vy o tom nikomu nepoviete, že nie, madam. Mohli by odo mňa chcieť, aby som zaplatila všetky tie rozbité veci. Tentoraz môj úsmev nebol iba povzbudením, ale jej to bolo jedno. Celá tá záhada jej znovu poplietla hlavu a ona sa zas pustila len do nariekania. Ach, vzdychla, keby som ju nikdy nebola videla. Nemala by som teraz hlavu, ako keby mi ju zvierali kliešte. Veď jej manžel povedal, že prišiel do domu o polnoci so svojou ženou. Ako to mohol povedať, keď ona tam bola už celý čas? Ale možno to povedal len tak, ako vy, aby ma ochránil pred podozrením. Ale prečo by to robil gentleman ako on? Netrápte sa tým, napomenula som ju. Stačí, že z toho bolí hlava mňa. Pochybujem, že ma pochopila alebo sa o to pokúsila. Jej myseľ bola už poriadne vyčerpaná a moje prísne vypytovanie jej rozhodne nepridalo na jasnosti. V každom prípade pokračovala, ako by som nič nepovedala. Ale čo sa stalo s tými krásnymi šatami? Nikdy som nebola taká ohromená, ako keď som uvidela, že má na sebe tú tmavú sukňu. Možno si tie šaty nechala hore? Navrhla som, nechcela som s ňou rozoberať detaily dôkazov. Aj to je možné, aj to. A možno to bola len spodná sukňa, čo sme videli. Ale hneď si uvedomila, že to nesedí, lebo dodala. Lenže ja som jej spodnú sukňu videla. Bola z hnedého hodvábu. Videla som ju, keď si nadvihla šaty, aby sa dostala k peňaženke. Tomu nerozumiem, madam. Keď jej tvár už celkom očervenila, považovala som za milosť rozhovor ukončiť. Povedala som ešte pár upokojujúcich slov a keď som videla, že potrebuje niečo hmatateľnejšie, vytiahla som z peňaženky zo pár strieborných mincí a vložila jej ich do dlane. To už pochopila. I hneď sa rozžiarila a kým ešte ďakovala a tešila sa, ja som už vyšla z miestnosti a o chvíľu aj z obchodu. Dúfam, že si potom tie dve ženy naozaj dali šálku čaju.
20. kapitola. Teória slečny Butterworthovej. Keď som nastúpila do koča, bola som taká rozrušená, že som celú cestu domov sedela s nakrivo nasadeným klobúkom a ani som si to nevšimla. Až keď som vošla do izby a uvidela sa v zrkadle, zalial ma studený pot. Ukradomky som pozrela na Lenu, ktorá práve pripravovala môj čajový stolík, či si všimla, ako smiešne som vyzerala. Ale je vždy diskrétna a na dievča s 2 jamkami v lícach sa usmieva len málokedy, aspoň keď sa na ňu dívam ja. Ani teraz sa neusmievala a hoci ma to vzhľadom na vyššie uvedené neupokojilo tak, ako sa mohlo zdať, rozhodla som sa viac netrápiť takou maličkosťou, keď som mala v hlave omnoho vážnejšie veci. Zložila som klobúk, ktorý sedel tak nakrivo, a sadla si. Pol hodiny som sa ani nepohla, ani neprehovorila. Premýšľala som. Teória, ktorá mi napadla už pri vyšetrovaní, teraz dostávala jasné kontúry. Na mieste činu sa našli 2 klobúky a 2 páry rukavíc. A ja som sa práve dozvedela, že tam boli 2 ženy. Jedna, ktorú pani Bopertová po svojom odchode zamkla v dome, a druhá, ktorú som ja videla vchádzať o polnoci s pánom Van Burnhamom. Ktorá z nich zahynula? Všetci sme si mysleli, a aj samotný pán Van Burnham to priznal, že to bola jeho manželka. Lenže jeho manželka mala na sebe úplne iné šaty než zavraždená žena a čím viac som o tom premýšľala, tým jasnejšie mi vychádzalo, že oveľa pravdepodobnejšie bola skôr vrahyňou než obeťou. Chcete vedieť moje dôvody pre toto nezvyčajné tvrdenie? Ak áno, tu sú. Od začiatku som v celom prípade cítila ženskú ruku. No keďže nebol žiadny dôkaz o prítomnosti inej ženy než obete, musela som to podozrenie odsunúť bokom. Teraz, keď sa potvrdila účasť druhej ženy, vrátila som sa k nemu. Ale ako ju spojiť s vraždou? Zdalo sa to jednoduché, ak tá druhá žena bola jej sokyňou. O žiadnej sokyni sme nepočuli, ale ona o nej mohla vedieť a práve to mohlo byť za jej spormi s manželom a jej zúfalou snahou získať si priazeň jeho rodiny. Predstavme si teda, že tou druhou ženou bola sokyňa pani Van Burnhamovej. On ju priviedol do domu, netušiac, že jeho manželka sa tam cez deň dostala a zostala tam. Priviedol ju po popoludní strávenom v hoteli D, kde jej možno zaobstaral nový, nenápadnejší odev než ten, ktorý nosila predtým. Použitie 2 drožiek a starostlivosť, s akou sa snažili zmiasť stopy, mohli byť súčasťou plánu na útek, lebo som si nemyslela, že mali v úmysle zostať v dome pána Van Burnhama. Na čo tam teda šli? Aby sa stretli s pani Van Burnhamovou a zabili ju, aby im nestála v ceste? Nie. Skôr si myslím, že do domu išli bez toho, aby premýšľali nad tým, koho tam stretnú. A až keď vošli do salónu, uvedomili si, že práve sa tam stretli 2 ženy, ktoré sa stretnúť nemali, a napriek tomu sa tam ocitli tvárou v tvár. Prítomnosť klobúka, rukavíc a románu pani Van Burnhamovej v 3. miestnosti naznačuje, že večer trávila čítaním v jedálni. No keď vonku zastala drožka a dvere sa otvorili, určite si myslela, že prišiel starý pán alebo iný člen rodiny. Stála teda pri dverách salónu, keď vošli. A šok z toho, že tam vidí svojho manžela po boku nenávidenej sokyne priamo pod strechou, pod ktorou dúfala položiť základy svojho budúceho šťastia, musel byť obrovský, ak nie priam šialený. Obvinenia ani hádky jej nestačili. Chcela zabiť, ale nemala zbraň. Zrazu si všimla klobúkovú ihlicu, ktorú si jej chladnokrvnejšia sokyňa vybrala z klobúka, možno ešte pred ich stretnutím. A v tej chvíli sa jej zrodil plán, ktorý jej mohol priniesť pomstu, po akej túžila. Ak ho uskutočnila, akým spôsobom sa dokázala priblížiť k obeti a tak presne zasadiť smrteľnú ranu, to prenecháme fantázii. Ale že to bola ona, žena, a nie Howard, muž, kto vrazil túto ženskú zbraň do chrbtice sokyne, to ešte dokážem. Alebo stratím všetku vieru vo vlastnú intuíciu. Ale ak je táto teória pravdivá,
Čo potom police, ktoré sa zrútili na úsvite a ako sa jej podarilo utiecť z domu bez povšimnutia? Stačí trochu uvažovať a všetko sa vysvetlí. Muž zhrozený následkom svojej nerozvážnosti a zhnúsený zločinom, ku ktorému to všetko viedlo, dom takmer okamžite opustil. Ale žena tam ostala, možno omdlela, možno s ňou nechcel mať nič spoločné. Keď prišla k sebe, zbadala tvár svojej obete, ako na ňu hľadí s obžalobou, ktorú nedokázala zniesť. Čo mala robiť, aby tomu unikla? Kam mala ísť? Tak veľmi ju nenávidela, že by ju najradšej pošliapala. No svoj hnev potlačila až do úsvitu. A vtedy, v návale zúrivosti a nenávisti, strhla na telo skriňu a utiekla z miesta hrôzy, ktorú sama spôsobila. Stalo sa to o 5:00, presnejšie 3 minúty pred 5:00, ako ukazovali hodiny, ktoré predtým ľahko vážne natiahla. Ušla prednými dverami, ktoré jej manžel pri odchode nezamkol. Polícia ju neodhalila, pretože jej výzor nezodpovedal opisu, ktorý mala k dispozícii. Ako to viem? Spomeňte si na objavy, ktoré som urobila v izbe slečny Van Burnamovej. Tie vám pomôžu pochopiť moje uzávery. Do tej izby vošla niektorá z osôb. Niekto, kto potreboval špendlíky. A tu som pochopila motív aj konanie ženy na úteku. Mala na sebe šaty oddelené v páse a keď na sukni zbadala škvrnu krvi, dostala nápad prekryť ju spodničkou, ktorá bola tiež hodvábna a iste rovnako kvalitná ako bežné šaty. Lenže sukňa bola dlhšia než spodnička a tak ju musela vypnúť. Sama špendlíky nemala, ani ich nenašla na podlahe v salóne, preto vyšla hore. Dvere na konci schodiska boli zamknuté, ale predná izba bola otvorená a tak vošla tam. Naslepo sa dotackala k zásuvke, lebo v miestnosti bola tma a našla tam vankúšik so špendlíkmi. Hmatom zistila, že je plný a keďže nič nevidela, strhla ho z držiaka a odniesla k dverám. Tam prenikalo trochu svetla zo strešného okna nad schodmi. Položila vankúšik na posteľ a povypínala si sukňu. Keď skončila, v rozrušení vankúšik zhodila z postele a keďže sa bála, že ju niekto spozná podľa pestrofarebného klobúka alebo už nemala odvahu čeliť hrôze v salóniku, vyšla von bez neho a odišla, boh vie kam, v strachu a výčitkách. Tak toľko k mojej teórii. A teraz fakty, ktoré bránia jej úplnému prijatiu. Sú 2. Jazva na členku mŕtvého dievčaťa, ktorá bola charakteristickou pre Louise Van Burnamovú a otlačky prsteňov na jej prstoch. Ale kto potvrdil jazvu? Jej manžel, nikto iný. A ak by mala aj druhá žena, čírou náhodou, jazvu na ľavej nohe, potom inak nepochopiteľná ľahostajnosť, ktorú prejavil, keď mu o tejto zvláštnosti povedali, ako aj jeho odvaha použiť ju neskôr ako základ pre svoje falošné stotožnenie, nadobúda logiku. A čo sa týka otlačkov po prsteňoch, bolo by čudné, keby taká žena nenosila prstene, a to hneď niekoľko. Howardovo správanie pri vypočúvaní a rozpor medzi jeho prvými a neskoršími výpovediami sa vo svetle tejto novej teórie dá ľahko vysvetliť. Videl, ako jeho manželka priamo pred jeho očami zabila bezbrannú ženu. A či už pod vplyvom dávnej náklonnosti k nej, alebo kvôli hrdosti na dobré rodinné meno, nemohol inak, než usilovať sa zakryť jej vinu. Aj za cenu toho, že nebude hovoriť pravdu. Pokiaľ mu to okolnosti dovolili, zachovával ľahostajný postoj a popieral, že mŕtva žena bola jeho manželka. Ale keď ho nevyvrátiteľné dôkazy usvedčili, že jeho žena bola na mieste vraždy, pochopil, alebo si aspoň myslel, že pochopil, že ak bude ďalej popierať, že obeťou bola Louise Van Burnamová, mohlo by to čoskoro vyvolať podozrenie, že bola vrahyňou. Pod vplyvom tohto strachu sa náhle rozhodol využiť všetky spoločné znaky oboch žien a priznať, čo od neho všetci od začiatku očakávali, že žena v márnici bola jeho manželka. Tým by ju oslobodil od akéhokoľvek podozrenia, zbavil by sa akýchkoľvek obáv, že by sa mohla niekedy vrátiť a priniesť mu hanbu a zároveň zabezpečiť,
aby žena, ktorú kedysi miloval, mala aspoň slušný kresťanský pohreb. Samozrejme, riskoval veľa, ale situácia bola kritická a možno sa nepozastavil nad tým, aké to bude mať následky. Každopádne je isté, že sa dopustil krivej prísahy, keď tvrdil, že to bola jeho žena, koho priviedol z hotela D do domu. A ak krivo prisahal v tomto bode, je pravdepodobné, že klamal aj v iných bodoch a teda jeho svedectvo nie je spoľahlivé. Hoci som bola presvedčená, že som sa dopracovala k pravde, ktorá by obstála aj pri najprísnejšom vyšetrovaní, nebola som s ňou spokojná, kým som ju neoverila. Prostriedky, ktoré som na to zvolila, boli odvážne a zodpovedali celej tej zúfalej situácii. Sľubovali však výsledok taký dôležitý, že by sa pán Grice musel hanbiť za to, ako pohrdavo prijal moje hrozby, že sa do veci zapojím. Tak, ako sme sa dozvedeli, výpoveď pani Boppertovej a nové zistenia o hodinách i šatách v dome Van Burnemovcov otvorili cestu k odvážnej teórii slečny Butterworthovej, ktorá môže celú vraždu vysvetliť úplne inak. Avšak slečna Butterworthová sa nevzdáva a v ďalšej časti rozbieha odvážny plán, aby si overila svoju vlastnú teóriu o záhadnej žene z prípadu Van Burnemovcov. Do hry vstupujú nové listy, anonymné odpovede a nečakané stopy, ktoré ju zavedú k ľuďom s vlastnými tajomstvami. Každý rozhovor prináša kúsok skladačky, no zároveň otvára nové otázky, ktoré ešte viac zamotávajú celú záhadu. V ďalšej časti sa ukáže, či tieto stopy naozaj vedú k pravde. Počujeme sa opäť o týždeň. Nezabudnite si zapnúť odber a dovtedy sa majte zvedavo, dôvtipne a s knihou vždy po ruke. Alebo jednoducho tak, ako máte svoje knihy najradšej.